Počkaj, ja tu cítim dosť výrazné chvenie. Pardon, neber to nejak, ja taký skúsim. Som dosť veľký trémista a neviem, či sa mi tam nerozklepú ruky. Voláte sa? Volám sa Viktória Miková a mám 17 rokov. Som zo Žiliny. Je to, ste pekne povedali. Prišli ste z ukulele, to znamená, že asi nám budete hrať a spievať na ukulele. Uhadli ste. Ďakujem. Tá písnička, ktorou budete hrať, pojednáva o čem? O chalanovi, ktorý sa mi páčil a nevedel o tom. A už sa vám nepáči? Teraz je vzadu a je to môj chalan. I met you in first school year. We started to be friends, but nothing else was happened. So I tried to do my best. To get closer to you. I hope someday I'll be your girl. Akusticky to nebolo v poriadku, ale spolu s tým, ako vyzeráte, ako máte podivu prezenciu, to funguje. Tak líbilo nebo nelíbilo? Ja neviem, áno, ľúbilo, jasne, že ľúbilo. To je taký ten hodne neobroušený diamant. Líbilo nebo nelíbilo? A tak ako jo. Máte krásnu farbu hlasu? Líbilo. Kdyby sme vám dneska náhodou řekli, že ne, tak to neznamená, že to bylo špatne. Líbilo nebo nelíbilo? Líbilo. Takže ja dneska řeknu ne. Motivační ne. Áno. Áno. Ďakujem. Dovidenia. To je on, jo? No. Ja neviem. Tak líbí nebo nelíbí? No tak nejak neviem. Ne. Niečo medzi. To není môj typ, ale hezký, mladý. A však on ti ho nikto nenabíjí.